Najdrahší film od Netflixu dostal prvý trailer. Pandémia opäť odsúva premiéry a DC FanDome odhaľuje masívny program. Moje meno je Thomas Buskaller a ty sleduj zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Ako to dopadne, keď sa spoja najlepší policajný stopár, najlepší podfukár a najlepšia zlodejka umenia? To nám ukáže akčný thriller Red Notice od Netflixu s neuveriteľným rozpočtom 200 miliónov dolárov. Cena je vysoká aj kvôli hereckým esám vo filme. Stretnú sa Dwayne The Rock Johnson, Ryan Reynolds a Gal Gadot. V prvej ukážke nechýba dostatok akcie, humoru a dokonca ani romantiky. Premiéra na streamovacej službe bude 12. novembra tohto roka. Just browsing. You're under arrest. Oh my God. Read the room. Girls will keep the secrets. You wanna arrest me? Delta variant straší Hollywood a ďalším filmom sa posúva dátum vydania. Naviac na to doplačila akčná hviezda Tom Cruise. Dlho očakávané pokračovanie Top Gun Maverick neuvidíme tento rok vôbec. Nová premiéra padla na 27. mája 2022. Takisto sa posunul Mission Impossible 7 až na 30. september 2022. Štúdio Sony presúva film Ghostbusters Afterlife o 8 dní na 19. november tohto roka. Nakoniec utrpel Jackass Forever, ktorý dostajeme 4. februára 2022. Naopak, neustále odkladaná bondovka Nie je čas zomrieť potvrdila svoj dátum vydanie finálnym trailerom. Daniel Craig sa naposledne ukáže v obleku Jamesa Bonda už 30. septembra. Jeho poslednú misiu doplní nádherná Bond girl Ana de Armas. Proču nemu sa postaví Oscarovi Rami Malek. Bond má rád svoje martini pretrepané, nemiešané. No ja mám kávu najradšej od Ready After Coffee, sponzorov dnešnej epizódy. Virtuálny event DC FanDome sa vráti 16. oktobra. Dostane nový trailer k filmu The Batman, prvý pohľad na Black Adama, náhľad do The Flash a zakulisia filmov Aquaman and the Lost Kingdom a Shazam Fury of the Gods. Zo seriálov nebude chýbať Peacemaker od HBO Max. Bližšie sa ukážu hry Gotham Knights a Suicide Squad Kill the Justice League. Dvojník Dwayna Johnsona pobláznil ľudí na sociálnych sieťach. Policajný dôstojník z Arizony baví internet svojou podobou s bývalým wrestlerom. Všimol si toho aj sám Dwayne Johnson, ktorý sa k tomu vtipne vyjadril na Twitteri. Tak čo, viete určiť, ktorý je ktorý? O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Budeme radi, ak nám zanecháte like a odber na kanál. Či sa môžete prijať na môj osobný Instagram Thomas Buskaller. Vidíme sa o pár dní.